Hello. Čaute. Vítame vás na našom ďalšom videu. Tentoraz si predvedieme mapku. Logickú mapku. Tak môžete vidieť, tak nám zamrzla voda. To nevadí. Kde je východ? Teda vstup. Nevieš, kde je vstup? Čo, ja si to tam otvorím. Sú nejaké veci Kde? dropnuté. Toto tu bolo. Wow, voda. Tu nejaké priondené toto. Nechcem. Tu chcem. Zahoď to. A kam? Do vody? Na Tam, kde vodu to si bolo. nechám. No. Poď sem. Poďme, vodu si nechám. On to tam dropol. Tak si to tam mala nechať. Tak poď sa vyspať. Ja to zahrám hudbu. No, tu je koláč. No láhni si. Daj si z koláču. Netreba mi. Poď ideme. Ideme, takže tentoraz som ja player 2. Ja idem doľava. Tam si bol minule. No tak tam pôjdem znova. Oh my god, som spadol. Vravíš, že si player 1, teda 2, tak tak tam choď aj. 3, 2, 1. Takže nás to zase bugne. Welcome. Tak sa nehyb. Scanning body. Možno mne to viacej ubere života, jak ona. Nemám. Som tu. Čau. Čau, teraz čau. Láhnem si na postielku. Dobre. 3, 2, 1. Tri, 2, 1. Konečne to nelaguje. No hoď mi to. Nečukaj toľko do klávesnice. Vlastne. Kliky. 3, 2, 1. No choď prvý. Au. Som sa netrafil. Si tam? No choď už. Ježiš.
Teraz mi to ty stlač prvý. Hej. Ne, fuck. Čakaj. Tebe čo je, ty Sorry. vole? No choď. No stlač. No choď do toho. Jaj. Počkaj, aby som nekysol. No poď. 3, 2, 1. Toto je toto. To nemáme radi, že? Čakaj, takto to skús. Pamätá si to? Takto to skús. Prvá, posledná. Ešte ten tam prvé. Nejde. Teraz mi jak vysávač z nepočítača. Hen to prvé teraz, no. Čakaj, ja už viem. Teraz toto. Hen to daj hore a hen to daj vyššie. Takto? Daj to prvé hore. Tak toto daj. Tak. Haló. No. Takto to skús. Teraz naopak. Nejde. Takto. Takto skús jedno. Teraz toto jedno. Kde tu bude hore? Čo to nejde? Viem proste, že táto má byť dole. Táto. Ktorá? No tá má byť dole. Na 1000%. Tak toto má byť. Skús takto, jak to mám ja. Ešte tuto. Vľavo úplne. Tak toto skúsme. Nie, teraz to podľa mňa sprav. No, takto. Však to malo byť dole, si povedal. Niečo skúsim. To nie. Čo, chceš rozbiť dvere? Fuj, Erik, zase si zatvoril to okno, ty retard. Ja som zavrela okno. Ty si Nadia? Aj, no super. Co stáva? To môžeme rovno vyseknúť. Teraz toto. To zahoď Vieme, aké tie je. dvere hneď. Čo je toto? Aktivácia dispenzeru. Tie ono dám. Daj. Au. Hup.
Ježišmária. Keď sa na teba kúkam, tak strašne ti to laguje. Papierík. Ne, ja som sa disconnectol nechiac. OK. 3, 2, 1. Toto bolo ťažké. Ne, toto nebolo ťažké. Počkaj, to je to ťažké. No. Ďalej. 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 Ešte raz. Ďalej. Ďalej. Počkaj, skús stlačiť tú červenú. No a teraz sa vráť. Teraz stlač znova ten gombík. Raz. Stlačuj ešte raz. Ešte. No nevadí, chod tam. Skús tú kombináciu červená, žltá, žltá, zelená, modrá. A. Červená, žltá, žltá, zelená, modrá, červená. 3, 2, 1. Jaj, to je toto. Stačí hoci To čo čo sme- kliknúť. No stlač to. Voda je nejaká neskorá. 3, 2, 1. Teraz to tu nás bagne. Ne, co? Toto ma baglo. Teraz... Ja idem sem. Ja idem sem. Jaj. No, poď dole. Či hore? Fuck. To máme ísť úplne dole? Neviem. Evidentne nie. To baglo aj minule. Á, ja už asi viem, počkaj. Tak nie. No čo? Ty už si vonka? Ne. Dám si game mode a skúknem to. Nás malo vytlačiť hore a tam bola torta. Ja už som vonka. Á, Úplne hore poď. Úplne hore. úplne hore. Nás to malo vytlačiť. Čakaj, ja si tortu zoberiem. Čo tam robí železo? Jumpujem. Ty čo zas robíš? Á, už sme tu. Môžem popať celú tortu? Poď.
Čo tu je No, mi to písané? jedno. This way, please. Počkaj, tu sú dvere. To sa ti bude otvárať, poď. Knižnica. Neviem No čo, poď sem. neviem čo. Počkaj. Sa prepadneš. Či? Nič tu není. Poď. Idem. Čakaj, ale máme ísť... Počkaj, máme tady to ísť, tam dozadu. Sa dá ísť. Pretože nemáme meč. Lagy? Zase to baglo? Nie. Som rýchle. Ach, it's over there. Čože, je tu koniec? Ideme sa kúknúť, čo je v čestke? Nie, idem sem. Ja sa idem kúknúť, čo je v čestke. Poď sem. Čakaj, ale... Chcem pozrieť, čo je v čestke. Tam žiadna není. Je hore. Aha. Zapalovač. Iba? To som mal podpaliť vlnu. Tak ju zapálime. Ty si ju tam zrušil? Sa chytilo. Nechci... Á, už to je. Dajme tomu, že sa to už podpálilo. Now let's go back to testing. No, poď. Nebo... Dúfam, že zase ma to bagne. OMG! Mňa to zabilo. No teraz, keď tu je one. Čo tam je? Postele. Ja som game mod. Daj si game on dá, prehondi sa sem. A tu sú aj postele, tu si to uložíš. Čo už som tam bol, tak čo sa budem pindať, to zase prechádzať. Well, here is it is test one. Don't you like the look of it made with it blah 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 blah. No kde si toľko? Neviem, jak sa to mám dostať. Tak ja to za chvíľku, ja to stopnem a jak prídeš. No už som tu, čakaj. Aha, no dobre, počkaj. Nevidím ťa. Je tu. Teraz idem na prvú trep. Dvere otvorené. Ja to preflajujem. Ja to stopnem, jak dojdeš, tak to zase. Tak už je späť, chlapec. Poď sa vyspať. OMG. Tu poď. No, presne. Poď sem mi toto stlačiť, toto. Ne. Čakaj. No. No, a čo teraz? Teraz ty stlač hento ďalej, kde je tá torča? To. Tak to vedľa. Čo mám tuto spraviť?
Otvor mi. Skúsim sa tam dostať cez game mod? Nie. Tam Čakaj, ale tam to preskočím. čo bude? Ja tam preskočím, uhni. Jak? Normálne. Sleduj to. Ja viem, ale tam hore možno nejaká vec bude, ktorú budeme potrebovať. Ale myslím tam hore sa dostať. Chcem. Nevadí, poď. Aha, to sme nič nemuseli robiť, poď. Tu hore nič nebolo. No veď práve. Ale nie, to máš podpáliť. Čo máš podpaliť? Len tú vlnu, čo tam je hore. A na čo? Gravel tam bol. Si pod zemou. No a čo? Poď. Čakaj. 3, 2, 1. Postele. Time. Setni. Set. Tonight. Tu. Bla bla bla. Oh my god. Tak tomu to trošku nechápem. Ty vole, to je obvodov. Lebo tam prejumpujeme. Ja už tomu chápem. Sem sa postavia, to prejumpujem. Ja som tu uväznený. Ty debil. Ja, tu je rebrík. Sem poď. No, ja ti poviem, budeš to stlačať, ja sa musím dostať tam a otvoriť páku. No povedz Stlač kedy. to. Ktoré? To prvé. Tak to druhé. No. Teraz to druhé. Fuck, nie. Tak. Stlač to. Nie, najprv stlač prvé. Teraz druhé. Tretie. Skúsim ja. Ježiš, nerob tam hoci čo ti No hrabe. prvé. No, Teraz ktoré? Daj, ja skúsim. No, prvé. Čakaj, tam stoj. No, druhé. nenáhodou tretie. Tretie skús. No, pekne. Pomogę, som spadol. No prvé. Tretie. No si tam. Druhé. To som dal prvé. Teraz stlaž niečo. Prečo? Sa tam nemôžem dostať. Skús stretné. Tak potom posledné. No, stlač. Stredné. Čakaj, pusti to. No teraz to stlač. Ešte prosím ťa, pusti tam mňa. Jak? No takže ma tam pustíš. No a skoč. Nejde. A teraz jak? No, Skúsim tretie. skús. No, poď. Ja ti poviem, ktoré. Prvé, potom tretie. Prvé. Tretie. Počkaj, zostan tam. No, Teraz. počkaj. Nie, choď na prvé. Dobre, druhé.
Pusti. Choď úplne ku mne. Dobre. Teraz otvor hen tú bránu. Tretím, myslím. Tak. Teraz sa musím ísť sem. Vtedy sme dali koľkaté, prvé či druhé? Teraz druhé No, skúsi. daj druhé. Teraz tretie. Skús tretie. Ne, prvé. Áno, prvé. Tak, lagy. Tak. OK. Teraz. Neviem, skús nejaké. Skúsim tretie. Au. No už vieme jak. No prvé. No, otvor. Čakaj, to je druhým. Teraz. Prvé. Teda tretie. Tretie. Tak. No, teraz. Však tretie, Ktoré? však musím sa tam dostať, nie? No. Teraz koľko sme mali? Prvé skúsim. O. Teraz som dával tretie, však teraz druhé. Ne, ktoré som dával vtedy? Pusti tretie. Tak. A to stačí, ja už sa dostanem tam. Jo. Au. No a teraz pusti, čo ja viem, čo. Druhé. Tak. Pusti ďalšie. Dobre, nechaj toto. No, No, pusti to, ty si fakt super. nechám to. No. No, pusti tamto. No dobre, tak to nepôjde. Musíš to prvé... Au. A potom rýchlo hento. Koľko máš HP? Veľa. No, pusti. 3, 4. Sakra, skoro. Čak si tam bol? Mňa to odhodilo. Však na tom stojíš. Nestojím, som tu hore. Hej? No ktoré? Prvé? Prvé. Bože. Teraz? Tak, jak si to robil vtedy? A potom rýchlo prebehneš. 3, 2, 1. No, super. A teraz toto. Ale ja ťa nevidím, že sa hýbeš. Tak ale proste pusti nejaké. Teraz ďalšie. No, som tam. Otvor páko dvere. Čakaj, ja sa disconnectnem, ok. Môžeme ísť. Kde si? Haló? No ja som už prešiel po tom moste. A teraz už idem Čakaj, ja ďalej. už som hore. Tak čakaj tam na mňa, please. No ja ťa tu nevidím. No, Proste poď. doprava či Ja doľava idem teraz? doľava. Vidíš ma? Stlač to. Počkaj, mne... Počkaj, disknem sa a pripojím sa. A ty si úplne dole. Ja som Ja už to v dalo pravom. úplne na začiatok. Nejaký bug. Jezdíš po rebríku. Počkaj, idem späť. Idem po rebríku. Ty si už v tom? No. Zaláhni. Zadanie. Poď. Už sme na trojke.
Koľko je Test tam? 3. 6? Toto je tá ťažká časť. Čak ja tu som. Niečo som ti otvoril. Ja som to už prešiel. To je bug, ja som to prešiel. Poď sem. Sakra. som Jak to- si šiel? Bokom. Som to obišiel. Poď sem, dole. Čo lietaš? Nelietam. Som za tebou. Poď. Poď za mnou. Dáš mi žrádlo, plus. Máš. Také zložité. Idem doprava. Trošku nedomysleli. Nie všetko musí byť geniálne. Chcem to obišli. No. Poďme chrápať. No, sme na 4. Čakaj ešte na mňa. No, môžeme ísť. Nemám jedlo. No. To čo je toto? Ty kokos. Dobre, toto je ťažké. Pusti prvú. Omogo. Pusti prvú. Mám na No. prvú skočiť? Tak. Dobre, počúvaj ma. Poviem, teraz ja. Teraz ty skoč. No, Teraz mi otvor. ešte. Čakaj, stoj tam. Jaj, však čo sa nerozbehne. Fuck. Díky. Na zdravie. Bože, ty si magor. Však teraz mi to baglo. Teraz mi to baglo. Teraz to ide. Bože, Erik. Jak to Nechceme ja sa vymeniť. šprintujem a on mi tam... Vymeníme sa. Čakaj. Zatvor si vás. Faka maka. Nie je to ťažké. Čiže musí sa rozbehnúť, super. Faka. Maka maka. Vidíš, jak sa cítim ja? Si na tom kóde. Čakaj, teraz zaspadnem. Ja určite... Bohače. No som tak. Ty si ťažký. Vymaňme si to radšej. No, poď.
Mne to neposer. Počkaj, musím sa dosmiať. Poď. Jo, som tam. Teraz to podpálím. No mne si to, ja som tam práve skočila, mne si to odsunul. Tak sem doleď. No Teraz teraz čo? si vypni game mod. No poď. Doprava zas nepôjdem. Campery. To sme dobre hlboko teraz, ale zas ďalší save. Toto bude určite final. Ležíš? Čože? No Ty už tak ležíš? hej. Sme na peške. Bude roku sa to bude ich 10, uvidíš. Oh. What the hell? Toto som trošku Á, to je nejaká nepochopil. plaka. Aha, čiže... Už chápem. Strašné decko, pekná sestra. Choď si umyť zuby, lebo už polnoc je. Ja Když si blbý, postav sa na to. Čo tam meso stojí. Když si blbý. Na 4. S rozbehom. 1, 2, 3, 4. Ježišmária, ty si nem tak. No na 4. Úplne chod na kraj. No. 1, 2, 3, 4. No, ide tam, či... No. No poď. No. No Ide. poď. Bože. Dúfam, že zase ďalší bug bude.
Ne. Počkej, pozriem sa, či už je to tam. To je 6. To je ľahké. Tak není. To je riadne prihodené. No dobré, ja si myslím, že toto dáme a potom môžeme ukončiť. Tak poď sem dole a pozri sa hore. Lol. Ešte toto a potom to ukončíme, hej. Mhm. Potom zase zajtra dáme. No poď. Klikol som to. Čo si klikol? Neviem, nič sa nestalo. Ja to spravím. Chod dole. Ajaj. Zostaň dole No, a klikni tam ten gombík. kedy? Tak je tam iba jeden. Vlastne tu sú dve tlačítka, tak poď sem hore. Poď. Sem? Tam, kde si bol. Nie, tu. Bože. No. Ježiš, Erik, si hrubý. Však keď sa nevie rozbehnúť. No. Poď. Tak toto som nečakal. Poď. Ja už asi chápem. To má zahasiť. Tam je ďalšia dzíra. Ja už chápem, tu sa postav. Ty potom vyšplháš hore a tam by mal byť ďalší. Alebo naopak, ty chod tam. A spustí mi to. No, pusti. Teraz čo? Teraz to zahasí. Ok, tu sú ešte ďalšie cesty. Už to je? Už to je? Ok, idem. Ja. No... Idem. Poď za mňou. Idem doprava. Idem hore. No tak, a kam inám? Po čase. Toto by sa mi nechcelo stavať. Takže zazbakneme. Hop. Dobre, tak ešte jednu. Choď ďalej odo mňa, lebo sa postavím a lepím ti. No. Už si lahol. Dobre. 7. To nie je nejak moc domyslené. Že? To čo má byť? To nám má Poď. otvoriť? Veď už je to otvorené. Však. To nám má otvoriť ten vozík.
No spí už. Bude ich 10, uvidíš. Nie, je ich tu viac. Určite. No tam surové mäsko. No iba pečené. No choď. No bež. Ešte ja to spravím, choď sem. A? Toto som trošku nepochopil. Tu prechádzame. A tu dlhá chodba. Ty si celý okrem hlavy v zemi. Ho. Čo to je? Tieto konečne sú ohromne ľahké. Zašpetek. Poď spať. Zas niečo otvorené. Ešte čak Erik, poď sem. No však, dobrá. Čo? Treba spraviť? Treba toto preskákať hen tam, potom takto dole a sem. A ja to spravím. Na čo? No zaujíma, čo tam bude. Seru na to. Si tu? Mu to padlo. No dobro, tak my sa rozlúčime. Čau.